Čaute všetci, ja vás tu opäť do môjho ďalšieho videjka a sorry, že mám takú blbú kvalitu. A dneska to budú také pomenšie triky. Poďme na to! Tak prvá bude taká nepodarená stojka. Ja som hovorila, že nepodarená. Roštep. Bolí to. No a myslím, že môžeme ísť na mostík. Most. Neviem, čo takto bude vidieť, ale skúsime. A pre prípad ešte takto. Nohy za hlavu. Poďme na to. Stýka sa to. Nevadí. A ešte na ukážku. Ak sa mi to páčilo, hoďte like. Ak nie, palec dole dislike, nevadí mi to vôbec. A treba koment, čau.